Máme tu ďalšie video, v ktorom ťa naučím tancovať iba za 60 sekúnd. Tentokrát sa naučíme vals. Opakuj po mne. Začíname prísunom pravou nohou vpred, bočne. Prísunom ľavou nohou vzad, bočne. Prísunom opakujeme práva vpred, bočne. Prísun a ľava vzad, bočne. Prísun. Skúsime pridať otočku. To isté, ale otáčame sa o 90 stupňov po každom kroku. Vždy sa otáčame za pravým ramenom. Teraz si vyskúšame držanie. Držanie rúk musí byť vodorovné, pokročíme ruky od lakťov, pozor, aby nám tie lakte nepadli, ani jedna, ani druhá ruka, obidve musí byť vodorovné a chrbát vystrieme, bradu zdvihneme hore. Hudba. To bol tanec vals. Pre viac takýchto videí nezabudni dať like a follow a môžeš nám napísať komentár.